peste? Ešte tu Ale ostaňte. neutekajte preč. Možno vás napadne fotiť takýto vláčik. Áno. Vo vzduchu. Inak napríklad tento týždeň, alebo minulý týždeň, alebo nie, tento týždeň, ako to bolo? Nie, minulý týždeň, bol týždeň mobility, čiže napríklad MHD chodila, človek s vodičským mohol chodiť zadarmo. Vy tiež plánujete napríklad, že kometa bude k dispozícii zadarmo, alebo bude normálne klasicky spoplatnená, keď pôjde? Samozrejme na to, aby mohla byť v prevádzke, aby sa udržiavala, teda nejaký príjem teda bol z toho cestovného na jej záchranu a aj ďalšiu prevádzku. To znamená, všetky náklady, ktoré sú spojené s prevádzkou, budeme mať takéto cestovné lístky, ktoré samozrejme bude kontrolovať právý tatranský revizor. Ukážte, ja z vás urobím avančo takého. Počkajte, práve Čiže, a toto bude v hodnote normálneho lístka, alebo väčšia, alebo nižšia suma? Bude to taká primeraná suma, teda, aby to nebolo ani drahé, ale zase a potom ani lacné. príde pán revizor a my to preštikne? Samozrejme, zoberie klieštiky. To je super. Tak. Super. Krásna dieročka, ktorá bola nakedy A môžem sa súčasťou toto nechať? tohto. Samozrejme. Ďakujem pekne. Tak to budeš mať na pamiatku a ja by som bol veľmi rád, keby normálne, ja viem, že tie dierky sú tam dierkové, ale naše Teleráno pomaly robí toto, že končí. Dobre, ale vás by som chcel poprosiť, že by ste nás posunuli ďalej do ďalšieho programu, zároveň aj odstrúbili, čo vy na to. Ale ako náhle my sa rozlúčime. Ja by som mohol vám pustiť aj nejaký zvuk železničný na tejto pojemnej mašinke. tak to pustite. Tak to pustite a my sa rozlúčime s našimi televíznymi divákmi. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Sledujte Teleráno aj zajtra. Majte sa krásne, dovidenia. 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 Spoločnosť AA